28. august 2022, sútok Váhu a Dunaja, veľké rieky, 2850 km dlhé rieky a Váhu, ktorý má 403 km, najväčšia slovenská rieka, aj najobľúbenejšia. Hneď ma napadá básnička Janka Krála o zakaté pane vo Váhu a divnom Jankovi. No, ešte nejakých 150-200 metrov nám chýba k ideálnemu sútoku, takže veľké sklamanie na konci dňa, keď sme absolvovali krásne miesta. Je tu sklad, daňový sklad, takže neviem, čo to znamená, ale čo tam, no, vedel by som si domyslieť, takže tu je Dunaj, tam vo väčšej diaľke. Z druhej strany asi tá Iža, tam je tam taká beach, čiže pláž. Tak, ešte raz, Bielý Váh, Čierny Váh, dávajú dokopy Váh. Bielý Váh sa má rád s Čiernym Váhom, držia sa za ruky a potom vzniká ten Veľký Váh, o ktorom teraz tu hovorím, popri ktorom cestujeme, ktorý končí tu v Komárne. No a pletníci to mali dosť zábavné dole v úvodzovkách. Margita Besná, najnebezpečnejší úsek. Teraz už veľa prihrá, takže je to už pokojná rieka viac menej, ale dáva veľa energie, elektrické energie na Slovensku a zabezpečuje nejaký priemysel na Považí. No a my pohronci len sledujeme, ako sa im darí, ale dobre, v poriadku, však sme Slovensko, tak nech sa všetkým Považanom od Šuňavy, kde zo strechy kostola padá voda do tejto rieky až po Komár, nech sa všetkým ľuďom darí dobrej vôle. Takže daňový sklad, dalo by sa dal ešte pár centimetrov ďalej, ale tých 200 metrov, ale asi veľkú hodnotu by to nemalo. Takže na konci dňa po Kalnej nad Hronom, Mochovciach, Nových Zámkoch, Kolárove, takže ešte možno na druhej strane je ten most, potom sa dá prejsť a dalo by sa prejsť aj na stranu Iže. Takže takýto skalný breh a spolucestujúci, je tu aj pamätník obetiam najväčšej povodne na Dunaji v roku 1965. Počet obeti neviem. Takže trošku smutok, lebo krajšie sútoky mám na Hrone, na Ipli. No tak je tu nejaký amfiteátr, také schodíky, dá sa sledovať. Váh, možno tu bývajú nejaké preteky na Veslice. Tak asi tak, toto tu vyzerá. Tak malé sklamanie, vidíte to, cítite to v mojom hlase, že čakal som viac. Takže ešte jeden jediný pokus a pre skalných, ktorí sa nevedia dočkať, tak je tu aj lavička, stolička a hore je ten pamätník, o ktorom som hovoril. Tak, toľko v tejto chvíli. Takže zrejme tu bývajú preteky. Mali drobný amfiteáter alebo hľadisko. Popri pevnosti sme šli, pevnosť je veľká, rozsiahla, nedostali sme sa na prehliadku, ale možno to treba viac informácií. Takže ešte raz, je to pokus o sútok Váhu a Dunaja, chýba nám 200 metrov. Ale keby vody není veľa, možno by sme to aj prebrodili, ale ťažko povedať. Takže tu je ten pamätník obetiam najväčšej povodni v roku 1965. Je to taký kríž. Pano Mário. Takže Komárno 28. augusta 2022.